Jazdíš pomaly. Jazdíš rýchlo. Rada cestuješ. Máš štýl. Motozem. Všetko pre motorkárky na jednom mieste. Všetko s minimálne dvojročnou zárukou a bez obáv na techsavers.sk. Nemusí to byť len spomienka. Nemusí to byť len sen. Nemusí to byť len miesto. Delcom. Teraz si so srdcom prírody. Vami schválený dizajn pretavíme do vysnenej reality a ako bonus vám kompletne zastrešíme všetky nami vykonávané práce. Hneď po vstupe vás osloví recepcia s prijímacou zónou, kde prevládajú prevažne betónové prvky, sklo a zaujme vás aj logo spoločnosti. Každý interiér je jedinečný, no my vieme, ako z neho spraviť originálne, funkčné a príjemné pracovné prostredie pre každého. Mám taký sen. Chcela by som mať raz také, aké nemá žiadna z mojich kamarátiek. Bola by som na ne pyšná a každému by som sa